Čiže vítajte pri novom videu a teraz sa ideme pozrieť do opusteného takého letného sídla, kde chodia bezdomovci cez leto. Čiže vidíte, že aj smeti sú tu. Dokonca sú tu aj dosť veľké slimáky, ale tým sa neideme zaoberať, samozrejme. Tu aj majú káble rôzne natiahnuté, pretože ľudia to tu úplne zničili v krásnej prírode. Tu ideme už k takýmto, ako to nazvať, neviem, nejaký vodič. Vidíte, práve tu niekto rútil kameň. Ja som dostal skoro infarkt, vidíte, aj tu sú rozbité skrinky všade. No a povedzme, petardy sú tam a blbosti. Čiže teraz tu je aj rozbitá taká elektrická skrinka. No všade smeť, čiže ľudia, dávajte pozor na prírodu. Dovidenia.